Valéria, ja ťa určite chválim za to, že si sa vyhrala s tými doplnkami. To mi veľmi imponuje, že si sa naozaj snažila dať niečo na hlavu, na krk, nejakú peknú kabelku a tak ďalej. Môže to určite už byť pre niekoho moc. Neviem, ako to vníma Marián, ale mne sa teda páči. Rozprávaj. A vieš čo, opäť si myslím, že tak ako u Zuzky aj u teba by to fungovalo, že iba tie šaty by boli kvetinovým elementom. A pozri, naprvú tie šaty sú za mňa úplne, že jarnoletné, ale zachránila si to práve tým vlneným kabátom, šálou a baretkou. Ja úplne neinklinujem v rámci zimnej témy akože k modrým farbám a tak ďalej, ale som s tým v poriadku. Páči sa mi tiež, že si ten outfit nezaťažovala čiernymi čižmami. Presne, že si zvolila niečo iné, čo tam dodá. Predsa len hĺbku, že nešla si ja do bielých čižiem, ale dodala si tam nejaký príjemný element tou hnedou. Vieš, s týmto by sa dalo pracovať, aj keby ja som to chcel zahodiť a už ti to nikdy nedať, aby to nepokúšal, ale presne. Mm-hmm. Keby si bola urobila len toto, mm-hmm, tak sme niekde inde. Keby si bola urobila toto, tak sme niekde inde. Výborne. Keby si bola urobila toto, sme niekde inde. Hej, že s tým sa dá robiť. Áno. Ale nie tak, ako si to urobila ty. To je pre dievčatko, pre malú Vilu do škôlky. Dobre, budem vedieť. Ďakujem. Takže k tomu toľko. Kvety máme, šaty sú skôr teda letné, nie sú úplne na toto obdobie, ale sa ti to podarilo celkom vytiahnuť tými čižmami. Absolútne dobre zvoleným kabátom, ktorý to vlastne zakrie. Tým pádom ti verím to, že to je zimný outfit. Pre mňa farebná škála je najzimnejšia zo všetkých, čiže pre mňa si farebne najlepšie splnila tému a tento outfit so Zuzkou asi je to najlepšie, čo tento týždeň tu môžeme vidieť. U Valérie oceňujem farebnú kombináciu, ktorá je typicky zimná, ale možno nie taká tradičná v kombinácii s kvetmi a tento outfit sa mi páči za 7 bodov. Valerína snaha o množstvo kombinovateľných kúskov, doplnkov a mnoho vecí v jej outfite sa podľa mňa vyplatila a páči sa mi jej outfit na 8 bodov. A aby sme to neprezradili, tak my tak v nákupných maňačkách zvykneme oznámiť najprv to prvé miesto, aby sme teda akože nepokazili tú zábavu a to napätie, že povieme, kto je druhý a potom už je jasné, kto bude prvý. Tak začíname prvým miestom. Tak na prvom mieste a 500 eur vyhráva sa tento týždeň umiestnila Valéria. A na druhom mieste. Úplne logicky znamená, že Zuzka skončila na druhom mieste. Presne. Gratulujeme obom. Myslím si, že som to mala vyhrať ja, lebo vraveli farebné materiály, ťažké materiály, zimné materiály, podľa mňa Valika mala letné materiály. Ďakujem krásne, ďakujem. Ja sa veľmi teším. Ja neviem, či mám teraz niečo hovoriť, ale čo sa deje určite v takomto povedz, momente. Určite povedz, ako sa cítiš. Veľmi sa teším. Fakt som sa snažila ten outfit vyskladať tak, aby sa mi páčil a aby to proste ladilo, aby to bolo dobré. Beriem, že asi sa to dalo ešte lepšie zvládnuť a mali sme trošku problémy s tým pochopiť vlastne, že či to stačí do tých doplnkov alebo do tých materiálov a sa trásiem celá, takže... Ďakujem veľmi pekne ešte raz za hodnotenie a sa teším, že sa vám to páči a určite si beriem aj kritiku. Tak my ti gratulujeme a ďakujeme, že si prišla. Verím, že to bola pre všetky baby príjemná skúsenosť, že ste sa niečo nové naučili, možno ste si tu vytvorili nejaké priateľské vzťahy a že ste teda radi, že ste prišli. Cítim sa super. Som veľmi, veľmi šťastná, že som tú tému zvládla dobre a teším sa z toho. Jednoznačnou víťazkou zimne kvetinového týždňa sa stala Valéria. A vy nás sledujte aj na budúci týždeň.